Je to terénne pásové minivozidlo s elektrickým pohonom, ktoré je určené prevažne na hospodárske účely. Môže slúžiť na bežné domáce práce, na práce v teréne, prípadne v nejakom horskom prostredí. Významnou inováciou je pohon tohto vozidla, kde bol klasický spalovací motor na báze fosílnych palív nahradený elektromotorom, ktorý vlastne zabezpečuje aj zmenu smeru tohto vozidla. Toto je hnacie koleso, nosné kladky, napínacie koleso, napínacie mechanizmus a to sú nápravy. Pojazdové kolesa, ktoré sú uložené v kľúkach, tieto sú na tlmičoch. Je prínosné jeho široké uplatnenie vlastne tým, že bol použitý ekologický pohon. Tak je ho možné využívať v exteriéroch aj v interiéroch, bez toho, aby mal negatívny vplyv na životné prostredie. Toto ho predurčuje využívať v prírode, či už záchrannými tímami pri záchranách zabludených turistov v ťažko dostupných terénoch. Samotné vozidlo má konštrukciu takú, že sa dajú pripojiť iné mechanizačné zariadenia, ktorými potom môžeme napríklad kosiť, môžeme orať, môžeme zvážať drevo, môže sa tam pripojiť hydraulická ruka, odhňať sneh a iné mechanizátory. S prídavnými zariadeniami môže byť ako nosič drobnej mechanizácie pri poľnohospodárskych prácach. V neposlednom rade by sa dal využiť aj ozbrojenými zložkami slovenskej armády ako dopravný prostriedok, buď techniky alebo zariadení. Celé vozidlo sme navrhovali v 3D softveri CATIA, kde sme robili nielen 3D modely, ale aj zostavy a výkresy. Výkresovú dokumentáciu. Študenti vlastne prišli s nápadom, s tým, že doniesli výkresovú dokumentáciu. Bolo potrebné vyrobiť niektoré komponenty, tak v tomto smere fakulta sa snažila študentom výjsť v ústretí. Na našej dielni, na Fakulte špeciálnej techniky, sme si mohli vyrobiť súčiastky, ktoré sme používali priamo do vozidla. Pokiaľ prídu s dobrou myšlienkou, s dobrým nápadom, nie je problém v rámci fakulty ich podporiť. Nie len výrobou komponentov, ale aj z hľadiska výpomoci finančnými prostriedkami. Čiže či už formou nejakého štipendia, alebo formou nejakej odmeny. Pri vývoji vozidla bolo náročné dať dohromady vlastne naše nápady, jednotlivé časti práce, aby sme to spojili vo funkčný celok. Oceňujem ich počiatočný impuls, kedy sa naštartovali sami a hľadali vlastne spôsob, ako dostať tento ich ešte zámysel do reálneho projektu. Oceňujem odvahu do niečoho sa pustiť, dokázali nadobudnuté vedomosti, teoretické aj praktické, uplatniť v praxi. Pásové vozidlo viacej vystihuje profil absolventa Fakulty špeciálnej techniky a to, čo tu študujeme. Projekt bol úspešný na medzinárodnej súťaži študentskej vedecko-odbornej činnosti, čo mu dalo dostatok sebavedomia, aby sa predstavil aj na súťaži Kia Innovation Award, kde získal prvé miesto. Ak máte nadšenie pre strojárstvo a konštruovanie, prídite na Fakultu špeciálnej techniky, máte tu možnosti, ako zrealizovať svoje nápady. Podieľajte sa na vývoji.